Vladimíra Bajčová, stredná spojka Michaloviec po nejakej menšej prestávke v reprezentácii. Odohrali sme aj druhý veľmi slušný zápas proti veľkému favoritovi. Ako ho vnímaš ty takto tesne po? No, nečakala som určite takýto výsledok, ale som veľmi rada, že to takto dopadlo, aj keď si myslím, že možno aj tá remíza, alebo výhra by určite potešila, ale myslím, že s výsledkom môžeme byť spokojní a hlavne s podaným výkonom určite. Spokojný môžete byť aj v Michalovce, lebo hráte veľmi dobre, zatiaľ ste ešte v Molke neprehrali, troška vás sledujem a máš tu aj veľa spoluhráčov dnes, v dnešnom zápase teda proti Španielkám, bolo to o niečo ľahšie, že sa tak poznáte z klubu? Myslím, že to určite veľa spraví na tom ihrisku, keďže sa poznáme, hráme spolu non-stop, na tréningoch sme spolu, čiže určite to robí veľa. Sima Sarková pri mikrofóne, jedna vlastne z takých ústredných postav, by som povedala, spolu s Nikou Trunkovou v týchto dvoch veľmi ťažkých zápasoch, v podstate s veľmi veľkými favoritmi dvoma. Ako ich ty vnímaš tesne po skončení? Poďme najprv na Maďarky. Bohužiaľ táto prehra mrzí, lebo bola veľmi, veľmi tesná. Ale ako myslím si, že celkovo to môžeme hodnotiť kladne. Potvrdili sme v obidvoch zápasoch, čož nebýva až tak zvykom, väčšinou keď nie ste v pozícii favorita, že sa dokáže odohrať aj ďalší kvalitný zápas a za to som dnes rada. Čím sme dostávali Maďarky podľa teba pod najväčší tlak, lebo neboli úplne v pohode z nás? Myslím si, že prvý polčas sme mali celkom dobrú obranu. Potom sa vlastne ukázalo to, kde je asi maďarská hádzaná, kde je slovenská, lebo nás tak trošku prevalcovali tempom, povedala by som možno, že aj kondíciou v takých herných veciach, ako je jedna na jedna. Mali myslím si, že trošku viac energie ku koncu, čo sa vlastne ukázalo na tom výsledku. Takže pocity, keby si to zhrnula, najprv Španielky u nich doma, čo si myslím, že bol veľmi slušný tiež výkon aj výsledok, a teraz Maďarky, taký ten dvojzápas po ňom tesne? Určite, že dnešok mrzí, lebo sme mohli ukradnúť aspoň bod a to by bola fakt veľká senzácia. Ako s takou veľkou hádzanárskou krajinou, ako je Maďarsko, ale myslím si, že aj takto je pozitívne. Nika Trunková, naša pivotka, a v zápase so Španielkami si dovolím tvrdiť, naša najlepšia hráčka spolu asi so Simou. Medzi vami tá chémia veľmi fungovala so Simou Sarkovou, že? Tak áno, myslím si, že už vieme každá, čo ideme robiť, a myslím si, že sa to ukazuje aj na ihrisku a to je pre nás len plus. Ak by si mala porovnať zápas so Španielskom s týmto dnešným, čo bol taký najväčší rozdiel? Tak ja si myslím, že Maďarky majú iný štýl hry hádzanej ako Španielky. Myslím si, že sú viacej dôraznejšie v obrane, v kontaktoch a v tomto všetkom a vlastne hrajú do posledného písknutia. Maďarky budeme mať v podstate aj v skupine, takže sa ich len tak ľahko nezbavíme. Môžeme brať tento zápas, bolo by to také odľahčené samozrejme, je to kvalifikácia majstrovstiev Európy, to zase dajme teraz nabok. Ako také spoznávanie, ako taký troška aj ako tréning? Tak, ja si myslím, že áno. Myslím si, že oni vedia, čo my hráme. My sme pozerali videá, čo oni hrajú, a myslím si, že tento zápas nám len ukázal, čo máme ešte zlepšiť, lebo boli tam také situácie, ktorých sme nie dobre, myslím si, zareagovali, ale tak myslím si, že tento zápas nám veľa dal a veľa sme sa s ňou naučili. Pýtal som sa to aj Vladi Bajčiovej, či je výhoda, že ste tu toľké Michalovčanky, lebo vám sa veľmi dobre darí, čo sa týka klubu. V tejto sezóne Moligy ešte ste neprehrali, aj na tú hru sa dá pozerať, že sa teda už tak naslepo vnímate, teda aj v repre, že sa to prenáša? Tak áno, vlastne spolu v klube hráme už dlho a je to, myslím si, že plus, že sme takto spolu, lebo tiež vieme každá o sebe, kto kde bude a čo bude robiť, a myslím si, že je to vidno tiež na ihrisku, že vieme so sebou hrať a že sme zohraté.